Slov. Tak príjemný podvečer, vítajte v knihkupectve na Korze. Ja som veľmi rada, že tu môžeme hostiť opäť ďalšiu besedu a táto bude zaujímavá a bude niečím zvláštnou, lebo takúto besedu sme v Humenom ešte nemali alebo neabsolvovali, aspoň ja o tom teda neviem. A som rada, že práve touto besedou môžeme nadviazať aj na takéto heslo Mesta kultúry 2024, ktoré znie Humené je umenie, umenie spájať rozdelené, a ja sa teším, že vlastne aj táto beseda tak trošku pomôže naplniť tento program alebo toto naše heslo, pretože sa budeme rozprávať o knihe Niečo ti chcem povedať. Tak to tu máme vlastne aj pred sebou, aj tuto vedľa mňa. A sú to vlastne príbehy 15 ľudí, ktorí sú buď v nejakom príbuzenskom vzťahu, buď rodičia alebo známi, prípadne podporovatelia LGBTI plus ľudí. To znamená, že vlastne na túto tému sa budeme sa rozprávať o tolerancii, o inakosti. A ja som veľmi rada, že tu dnes môžem medzi nami privítať tri hostky, milé dámy a autorky vlastne textov v tejto knihe, pani Katarínu Martonovú, pani Apolóniu Sejkovú a pani Elenu Martinčokovú. Dobrý deň. A jakým sa možno začneme trošku viac rozprávať o tejto knihe, tak aby vás naši účastníci našej besedy možno bližšie spoznali, tak možno skúste každá za seba povedať, kto ste a prečo ste dnes prišli sem do Humenného predstaviť práve túto knižku. Tak môžeme. Ja som prišla z Vranova nad Topľou. Som matka geja. Tak je príbeh môjho syna a mňa vlastne som spracovala do príbehu. No a chcela by som dodať odvahu všetkým, ktorí sa dozvedia niečo také, možno v našej spoločnosti nie bežné, lebo však LGBT ľudí zas až toľko nie je. No, ale aby sme vedeli, aby som odovzdala moju skúsenosť tým, ako som prijala túto skutočnosť a ako som vlastne, ako žijem s touto skutočnosťou. Ako som to prijala a ako s tým, ako žijem. Ďakujem. Ja som teda Paula Sejková, som z Prešova a veľmi som váhala, že či vôbec do tej knihy prispieť, lebo sa mi to zdalo byť nedôležité, keďže ja si myslím, že byť LGBT je úplne v poriadku a nemala som s tým nikdy žiaden problém, ale teraz som sa zasmiala, keď Katka povedala, že je málo tých LGBT ľudí, čo je pravda, ale keď sa pozriete do médií a začnete sa nejak zamýšľať na touto tému, tak sa vám zdá, že to je vlastne najväčšie ohrozenie Slovenska. A tak som si povedala, že asi je dobré o tom hovoriť a hlavne je dobré podporiť aj rodičov, nie len deti alebo mladých ľudí, ktorí sú na ceste coming outu, ale podporiť aj ich rodičov a ich blízkych a povedať im, že to nie je nič hrozné, že ich to neohrozuje a že naše deti sú skvelé, úžasné, fantastické, tak ako ste vy, ako sú aj vaše deti, že všetko je úplne v poriadku. Takže moja motivácia chodiť po mestečkách za Karpatským oblúkom, za Tatrami je práve o tom, že všetci sme ľudia, všetci sa máme radi a že je to hlavne teda o láske a o prijatí, takže asi preto som ja tu. Ja som Elena Martinčoková z Košíc. Všetky tri sme členky Združenia rodičov priateľov LGBT plus ľudí a našou takou ambíciou tohto združenia je pomáhať rodičom aj deťom a šíriť pravdivé fakty a poznatky o našich deťoch a tým spôsobom aj robiť taký určitý druh osvety, pretože vo verejnom priestore sa stretávame ten verejný priestor je plný stereotypov, predsudkov a nepravd. A my sme si povedali, že by sme s tým niečo chceli robiť. Chceli by sme, aby tá spoločnosť bola trošičku viac citlivená. A ako to dosiahnuť? Dospeli sme k názoru, že tak, že im porozprávame o nás a vlastne už sa dostávam k tejto knihe, že sme si povedali, tak my napíšeme také príbehy
a budeme sa snažiť, aby sa tieto naše príbehy dostali k čo najväčšiemu počtu ľudí. Takže robíme to takto a ďakujem pekne, že máme možnosť byť aj tu medzi vami. My sa veľmi tešíme, že ste prišli medzi nás a vypočujeme si prvý úryvok z knižky, ktorý nás tak trošku navenandí a potom sa budeme spoločne rozprávať. V rodine, v ktorej som v Rakúsku žila a pracovala 7 rokov, som prvýkrát zažívala skúsenosti s témou inakosti. Videla som, ako táto rodina prijala synovca, ktorý je gej. Prezerala som si fotografie z jeho veľkej svadby, na ktorej si vzal muža. Bola som ticho, lebo v tom čase som ešte nevedela, že aj môj syn môže túžiť po niečom podobnom. Nevedela som zaujať stanovisko, keďže v mojej katolíckej rodine sme sa na túto tému nikdy nebavili. A vtedy to prišlo. Počas Vianoc náš syn nabral odvahu a zdôveril sa nám. Teraz ja troška chvíľku. Sú to také 3 krátke dialógy. Mama, čo to včera Samo hovoril o tom, že nebude mať deti a že bude milovať svoje neterky a synovcov, no on to má inak. To až toľko vypil, či čo? Céry, mámi, čo sa pýtaš? Veď ty to predsa poznáš. Čo? Čo poznám? Akože mi naznačujete, že je gej? Mami, to vážne? To akože fakt si nevšimla? Mami, veď to je v pohode, veď stále je to náš Samo. Mama, veď jasne, ja lenže prečo mi to nepovedal? A to v tomto meste. Toto nie je Amsterdam. Mami, to bude v pohode. Hlavne nevyzerá, že by tu chcel ostať. Teraz pôjde študovať do Brna a asi sa sem už ani nevráti. A okrem toho, časy sa menia. Dialóg 2. Mama, Samo, prečo si mi nepovedal, ako to máš? Samo, veď vieš, že ja málo rozprávam. Dialóg 3. Mama, ty si vedel o tom, že náš syn je gej? Otec, vedel. Povedali mi to dievčatá. A nie je to super? Naše deti sú proste výnimočné. Aha, takže len ja som to nevedela. A ty nevieš, kde žijeme? Ja sa o neho bojím. No opovážil by sa niekto niečomu povedať alebo urobiť, by som ho zabil. Lenže ty nebudeš pri ňom 24 hodín denne. Je dospelý, má svoj život. No veď, tak sa podľa toho zariadí. To bude v pohode. Nestresuj. Takto vyzeral náš rodinný coming out. Za týmito 3 dialógmi zrejme prebehlo ešte niekoľko samotne vedených úvah každého člena rodiny. Nebolo to však nič dramatické. Môj príbeh sa volá Môj syn a ja a vlastne spája ho časový oblúk 25 rokov. Čiže to, čo začnem čítať, sa začalo pred 25 rokmi. Auto zastane na parkovisku pred nemocnicou. V aute na sedadle vodiča neprítomne upiera pohľad na chodník uplakaná žena. Potom vystúpi z auta a rýchlym krokom sa vydá smerom ku vchodu nemocnice. Musí sa ponáhľať, sama už to nevládze znášať. Tú ťažobu jej musí niekto pomôcť niesť. A kto iný, ak nie jej manžel, ktorý má v ten deň službu na svojom oddelení. Vždy to tak bolo. Keď mala nejaký problém, balván z pliec jej pomohol zložiť on. Pred dverami inšpekčnej izby sa na chvíľu zastaví. Dvere sa po zaklopaní otvoria. Manžel sa s obavou opýta, čo sa stalo? Náš Dušan je gej, vyhrkne zo ženy a so zúfalým plačom sa hodí manželovi do náručia. Manžel okamžite zareagoval. Neboj sa, zvládneme to. Dušan je skvelý chlapec a my obaja mu pomôžeme. Náš syn si to zaslúži. Po týchto slovách si ešte spolu dajú čaj, žena sa trochu upokojí, rozlúči sa a vracia sa domov. Žena si uvedomuje, že odteraz nič nebude také ako predtým. Už sa nikdy nebude smiať, bude len plakať a žiť v obavách o synov život. Vie, že jej syn sa stane terčom posmechu. Bude musieť počúvať hlúpe vtipy a narážky na ľudí, ako je on. Najhoršia je predstava, že sa možno stane obeťou fyzického útoku zo strany pomýlených a nenávistných ľudí. Obidvaja rodičia vedia, aj keď sa na tom nedohodli, že nebudú chcieť žiť v pretvárke,
predstieraní niečoho, čo nie je pravda. Kým však dôjdu do štádia, že nebudú nič predstierať, potrebujú čas. Najmä žena. Tou ženou som bola ja. Potrebovala som čas, aby som dospela k istému zmiereniu samej so sebou. Predovšetkým v otázke, čo všetko bude inak, ako som dovtedy očakávala, alebo si predstavovala. Pre nás rodičov potom vyvstala otázka, komu, kedy a ako novú informáciu o synovi povieme príbuzným a priateľom. Ďakujeme pekne za tieto tri vaše osobné skúsenosti alebo úryvky, ktoré potom môžete, ak si kúpite knižku, máme ju dnes so sebou aj na predaj. Ak si ju kúpite, tak si ich potom môžete dočítať. A moja teda prvá otázka bude smerovať možno ešte do obdobia, keď vaše deti neprišli s coming outom, neprišli sa vám zdôveriť. Aký bol váš postoj k téme LGBTI+, alebo teda k komunite LGBTI+ ľudí? Možno ja začať, lebo ja som s tým naozaj nemala nikdy problém tým, že ja som študovala v tom Amsterdame a že tam som vlastne prvá osoba, ktorú som stretla, keď som vystúpila z vlaku, bola transrodová žena, čo samozrejme dievča z malého mesta v roku 91, skoro som odpadla na tej stanici. A potom vlastne som mala takú spolužiačku, potom som mala veľa kamarátiek a kamarátov, ktorí boli z LGBT skupiny. Bola som na Pride aj v San Francisku, mne sa to vždycky v zásade páčilo sa mi, že tí ľudia nemajú problém proste žiť v pravde a vyjadrovať to na vonok a veľmi sa mi páčilo najmä v tom Amsterdame, že nezažila som, že by tam boli nejaké nenávistné prejavy a ešte som mala aj to šťastie možno, že som študovala taký odbor na sociológii, ktorý bol medicína medzi spoločnosťou, alebo teda ošetrovanie ľudí medzi spoločnosťou a medicínou, tak nejak sa to volalo. A učil ma práve šéf Gay and Lesbian Study, pán Gert Heckma, ktorý je taký dosť popredný európsky aktivista za práva gejov. Takže on bol môj kamarát a ja som ho potom, čo som doštudovala, pozvala na výlet do Tatier a tu som videla, aký je to rozdiel. Sa ľudia proste, boli tu také prejavy veľmi nenávistné a tak som si uvedomila, aký je to veľký rozdiel. No a čo sa týka môjho syna, ja som si to fakt nevšimla, preto sa zo mňa celá rodina smiala, lebo ja som stále hovorila, ja to poznám, ja sa pozriem na človeka, viem, veď ja mám takých kamošov. Na vlastnom synovi som si to naozaj nevšimla. A celý môj liberalizmus sa zrútil do takej malej guličky vo chvíli, keď som sa dozvedela, že môj syn v tom malom Prešove je ten gej. Takže bolo super, keď mi potom kamoška povedala, že mal obrovské šťastie, že sa narodil práve vám. Ale na druhej strane stále sme na Slovensku, aj napriek tomu, že ja s tým problém nemám, tak stále sa o neho bojím. Preto by som chcela, aby sa to zmenilo. Ďakujeme. Tak môj vzťah, vlastne to, čo som začala čítať, sa odohrávalo okolo roku 2000. Takže táto téma nejak ešte, no bola, ale tak oveľa menej ako teraz. Samozrejme, že niečo som vedela, že existujú takí ľudia. Osobne som nikoho nepoznala. A môjho syna som od malička, nechcem povedať, od mala tam bola u mňa otázka toho, či je hetero alebo gej. Proste som vnímala niečo, čo naznačovalo, že by mohol byť gej. Takže, a strašne som si prijala, aby nebol. Hej? Aby bol, že keď už sa, keď akože si to už konečne raz povieme, alebo nejaká situácia vznikne, že aby to bolo, že nie. A bolo to kvôli tomu, že som sa obávala o to, aký život ho čaká. Ten strach o to vaše dieťa. A ešte keď to vaše dieťa, ono obyčajne, ja neviem, či s tým ostatní budú súhlasiť, ale väčšinou ľudia z tejto skupiny sú väčšinou takí strašne dobrí, láskaví a ďalšie superlatívy, ale teraz to nechcem, aby to nebolo vnímané nejako. Heterosexuáli vedia byť láskaví. Vedia určite, ale oni, jasné, samozrejme, že nepripisujeme to len im, ale u nich tá empatia, a je to logické vysvetlené, hej, že prečo je tak, je taká. A že teraz tento môj syn, teraz čo ho čaká?
Toto bol môj najväčší strach. No a teraz je to pýcha a hrdosť, že mám takého syna a pýcha a hrdosť na to, že akým spôsobom ma zmenil mňa, aj celú našu rodinu a čo všetko nám do tej rodiny akože doniesol. Možno ešte taká malá vsúka, že Dušan Martinčok je, viete kto, to je taký spisovateľ. Poznáme. Dušková mama. Skvelá, že? Hej. Tak ja som, nie že som mala s tým problém, ale som s tým nepočítala, hej, lebo syn bol tiež, tak ako Lenka hovorí, vždycky tak do určitej miery akože trčal z radu, hej, že bol taký šikovný a taký, jak hovoríš, a koľkokrát ma vedel zabiť s takou vetou, že vlastne ma podporoval v nejakých takých problémoch, ktoré som v živote riešila, že vždycky bol teda oporou. No a takým jedným momentom, ktorý zatriasol vlastne aj ním, aj mnou, bolo referendum, kedy ja som sa toho referenda o rodine, ja som sa toho referenda nezúčastnila a vlastne aj on sám priznal, že ešte vtedy, hovorí, že neviem, či ja som vtedy aj nehlasoval, že vlastne sám proti sebe, že ešte vlastne mal toľko roboty sám so sebou, aby vôbec sa prijal, pretože musel aj jednak teda sme katolícka rodina, čiže on musel tú tému úplne ináč spracovať ako napríklad Polka, že u nich to bolo jednoduchšie, ale on vlastne s tými zábranami, ktoré vlastne pramenili z tej katolíckej viery, tak tie mu hádzali polena pod nohy a stále ako mu predkladali ten obraz len muža a ženy. Čiže on s tým veľmi bojoval. No a ja som ako vnímala, že niečo je, že niečo ako, že prečo až tak vážne pristupuje k tomu problému alebo k tejto otázke. Pretože aj vzťahy, ako sa pokúšal mať 2 vzťahy s dievčatami, no a stále to stroskotalo. A prečo? A čo sa stalo? Lebo som sa vždy bála, že či náhodou niečo sa neudialo, čo sa nemalo udiať. No a teda odpoveď jeho bola, no nemôžem sa oženiť, pretože ja nemôžem urobiť ženu šťastnou. Tak akože prečo, ako som tomu nerozumela celkom. No a stále niečo takéto sa blíslo, hej, v tých taká aj zodpovednosť, aj taká nejaká. No ale vlastne to rozhodnutie jeho prišlo, až keď mal 30 rokov, že teda musí už to skončiť, to trápenie, a nám to povedal. No tak bolo to pre mňa ťažké, lebo však tu v tom úryvku, keď by som ešte ho prečítala, tak vlastne sme obidvaja s manželom reagovali tak, ako keby nám niekto buchol do chrbta. No a ja som to zaklincovala s takým výrokom, ako, no a nie, že mi sem privedieš nejakého chlapa, hej, čiže som to zabila úplne. Tak vlastne na pol roka sme mali teda debaty a sme to rozoberali, tú situáciu, že ako žije a ako to prežíva a ako teda my v tomto prostredí to budeme teda prežívať. No a hlavne som mala strach z toho, že ako bude on môcť ďalej žiť. No tak bolo to pre mňa dosť náročné. No ale vlastne potom, jak sme sa rozišli, že teda odišiel, lebo on žil v zahraničí, tak vlastne odišiel s tým, že cítil tú našu lásku a tú podporu, že bude sa mať kam vrátiť. Takže vlastne teraz je to jeden super človek, ktorý v každom prípade je našou oporou. Pani Katarína, vy ste vlastne už teraz naznačili, ako vyzeral ten coming out u vás. Ja predpokladám, že vlastne všetky 3 dámy si ten moment
veľmi presne pamätajú, ako sa udial a čo kto povedal, tak možno ešte ostatných dvoch dám sa opýtam, čo boli tie prvé myšlienky, ktoré vám vtedy blíslo hlavou a tie prvé emócie, ktoré prišli. A boli ste na to pripravené? No, u mňa to bolo také zvláštne, lebo na jednej strane som sa ja tak troška potešila, ako v tej ukážke ten môj muž hovorí, že aké super, som sa hovorila wow. Ale asi tá prevládajúca emócia bol strach, lebo môj syn je gej a stále žije na Slovensku a stále sa ho bojím, takže ten strach tam bol. Ale ináč v tom mojom vzťahu k nemu sa nezmenilo vôbec nič, skôr som proste, aj som mala takú potrebu byť blízko neho a ho objať a skôr, aj teraz mám ešte stále také stavy, že keď obýva v Bratislave, keď príde domov a odchádza, tak mám takú chuť ho tak nepustiť. Stále na neho nejak dozerať, ale myslím si, že to akože má zvládnuté. Ale tá prvá emócia bola taká rozporuplná, lebo na jednej strane som si hovorila, že to je super, že to akože povedali, keď tak akože okľúkol, ale je pravda, že proste vedel, že to u nás nebude taká téma, že by sme sa všetci z toho zrútili a asi predpokladal, alebo asi pár dní potom, to bolo pred Vianocami, tak rovno tam priviedol priateľa na Vianoce. Takže asi vedel, že to zvládneme. Ale ten strach tam bol. Hej. Som si uvedomila, že naozaj je to rozdiel mať kamošov tohto typu, kade tade po svete, alebo aj k nám chodila na návštevu, proste som s nimi v kontakte a keď sa to týka vášho syna, ktorý žije na Slovensku a chce žiť na Slovensku, tak je to také iné. Pani Jelenka? No, u mňa ten coming out synov prebehol vlastne len v prítomnosti mojej a jeho. A vyprovokovala som ho k tomu, nie že vyprovokovala, ja som dala priamo otázku, že ako to s ním je. A on mi povedal, že áno, mami, som gej. No tak ja som ho hneď objala, dávala som si pozor, že teraz sa stráž, čo urobíš, čo povieš, to som, hneď mi blíslo. Myslím, že som to zvládla dobre a pokiaľ ide o to moje vnútro, niečo bolo vonku, tak to bolo také rozporuplné veľmi, pretože na jednej strane úľava z neistoty, že už teraz viem, ako to je, už si nebudem dávať tú otázku ani, že čo, ako a všelijaké rôzne myšlienky dookola, ale na druhej strane sklamanie, tak je to pravda. Hej. A teraz si všetko musím akože prehodiť, čo som si myslela, a potom zase, no a čo? Však si s tým takmer počítala, tak máme to tu už na stole. Išla som za manželom, tým som začala ten úryvok, hej, potrebovala som to sa s ním podeliť o tieto emócie a o túto novú informáciu. A potom to, tiež by som to nechcela celkom tak akože idealizovať, lebo celkom dobre to prebehlo aj v rodine, aj u priateľov, ale bolo to tak vždycky tak raz hore, raz dole, raz som už bola taká úplná, akože, nie že hrdinka, ale tak, že no super. A potom zase prišli nejaké pochybnosti, zle sa vyjadrujem, ale tie obavy, ten strach tam bol stále prítomný. A bola som celkom rada, že nenostane v Košiciach, aj keď v Košiciach je to celkom akože, áno, ale že ide do Bratislavy a keď sa rozhodol, že ide ešte ďalej, tak som bola ešte radšej. Vy vlastne aj v tejto knižke na konci máte takú kapitolu, kde opisujete, aké reakcie vlastne tých rodičov alebo tých príbuzných môžu nastať v momente, keď sa dozvedia vlastne či už sexuálnu orientáciu svojho dieťaťa alebo rodovú príslušnosť, ako to on má a ako sa cíti. Ale dá sa to aj napriek tomu, že teda si to človek prečíta, aha, že toto by bolo ideálne, takto zareagovať alebo toto povedať. Dá sa to vôbec ukorigovať? Dá sa tie emócie zvládnuť? Že musí na to človek myslieť? Alebo aká je vaša skúsenosť? Lebo predsa len sa stretávate v rámci teda združenia, počúvate príbehy tých ostatných ľudí, ako to mali oni. Tak dá sa na to myslieť vopred a jednoducho udržať tú líniu, aby to dieťa
necítilo možno nejakú trpkosť z toho momentu? No, to by bolo ideálne, keby sa to dalo. Keby sme vedeli všetkých rodičov vyškoliť a pripraviť na to, že čokoľvek sa môže s dieťaťom stať a stále je to vaše dieťa. Nie som si ja celkom istá, či sa to dá korigovať. Presne tak, ako Lenka hovorila, že si to proste v tej hlave musela upratať, ale tak predsa je tento typ osobnosti, ale ľudia proste niekedy urobia to, čo ich potom veľmi mrzí, lebo je to zraňujúce pre obidve strany, aj tá reakcia proste tých rodičov a pre to dieťa je to zraňujúce. Ono asi platí to, že ako rodičia sme povinní vlastne robiť len jediné, prejavovať dieťaťu bezpodmienečné prijatie v akejkoľvek situácii. Mne sa veľmi páči ten príbeh nášho vlastne spolučlena, ktorý hovorí o svojom transrodovom synovi, ako ho proste objal, keď mu to povedal, že ho ľúbi v akomkoľvek tele. Lebo si myslím, že napríklad v otázke, to je tiež teraz takú poviem asi zvláštnu vec. To je tento, áno? Áno, a tá posledná, tu je posledná veta v tej knihe. Hej, aha, to je jeho. Tamto je, áno. Že je veľmi ťažké, akože my sme tu teda matky gejov, zhodou okolností to tak vyšlo, ale sú tam aj príbehy rodičov, otcov a matiek transrodových detí a tí to majú ešte ťažšie na Slovensku a majú to ešte ťažšie práve aj v tej osobnej rovine, lebo to je téma, ktorej sa dá ešte ťažšie asi rozumieť a ja som si musela veľa o tom načítať, naštudovať a rozprávať sa s tými ľuďmi, aby som pochopila, o čo ide, že ten rozdiel proste je v tej rodovej identite a v tom, ako sa človek javí. Takže ťažko je povedať, či sa na to dá pripraviť. Ja chcela by som veľmi veriť tomu, že táto naša kniha je takým prvým krokom k tomu, aby ľudia sa zamysleli nad tým, ako majú reagovať, aby ich to nemuselo do budúcna mrzieť, aby nemuseli proste ešte dlhšie, lebo dosť budú mať problém s okolím a nie to ešte v rámci tých svojich úzkých vzťahov žehliť niečo, čo proste pokášľu hneď v tej prvej chvíli. Tak asi len to. Stále proste myslieť na to, že je to moje dieťa a milujem ho whatever. Aj keď sa potetuje, aj keď si dovedie zlú frajerku, aj keď proste deti robia všelijaké hrozné veci. Ale stále sme ich rodičia, stále ich milujeme. Súhlasím. Kedy a ako vznikol ten nápad vytvoriť združenie rodičov a priateľov LGBT plus ľudí? Kto za ním stál? Tak možno skúste aj túto tému rozvinúť. Tak zhodou okolností ja som spoluzakladateľka, čiže združenie vzniklo v roku 2020. Bezprostredný podnet prišiel od našich detí, dcery, druhej spoluzakladateľky pani Márovej a môjho syna. Oni sa priatelia a mali taký nejaký rozhovor, vôbec aká je situácia a tak ako oni, aj my sme si uvedomovali, že po roku 2015, po tom nešťastnom referende, aj keď síce bolo neúspešné, ale spustilo obrovskú vlnu nenávisti, tak oni sa rozprávali, že snáď rodičia by sa mohli nejako zaangažovať, nejako sa dať najavo vo verejnom priestore. A takto ona povedala svojej mame, syn povedal mne, ja som samozrejme, že áno, som si pozrela na jeden obrázok z amerického mesta, ako tam idú s transparentom matky. Tak sme sa stretli, my dve, a potom ďalší. Rozširovali sme tú sieť a ešte sa vrátim ja do roku 2014, to bolo asi, keď som bola na Pride, lebo chodievam na Pridey a tam som, ako takú peknú fotografiu mám strašne, ja mám rada, že držím svojho syna pod pazuchou jeho partnera vtedajšieho. A vtedy taká myšlienka, že ako som počúvala tie príhovory, ktoré tam boli v Bratislave na tom pódiu, rôzne organizácie, rôzne ľudia, veľvyslanci a tak ďalej. A mne vtedy napadlo, a kde sú rodičia? Nikde. Čiže toto sa mi spojilo vtedy a tak postupne táto myšlienka. No a dali sme si také 3 ciele, že predovšetkým pomáhať rodičom, lebo keď dôjdu do toho štádia, toho
coming outu ich dieťaťa. Že čo, dať im nejakú níže radu. My sme sa nepovažovali za nejakých odborníkov, ktorí budú dávať rady, ale zveriť sa im so svojimi skúsenostmi, ako to bolo u nás. A má to dosť veľkú akože silu, keď už len to, že viete, že niekto iný niečím takým ťažším v tom živote prejde, že nie ste v tom sami. Ja som bola sama, keď to bolo v našej rodine. Tak je to veľmi dôležité. Potom sme, druhý cieľ bol, aby náš hlas rodičov bol silnejší, aby sme tu nepočúvali len tých rôznych ľudí, ktorí v podstate o tom ani nevedia, nemajú pravdivé informácie. A tretí bola tá osveta, šírenie osvety, čiže dostať sa, ak sa dá, tak aj do médií a tak ďalej. Chce niekto ešte možno doplniť? Možno tým takým hlavným cieľom je naozaj vytvoriť taký mentálny a možno aj fyzicky bezpečný priestor aj pre rodičov, priateľov, príbuzných, ktorí chcú o tom hovoriť a chcú sa pýtať možno aj blbé otázky, ktoré sa robia hodiť hocej na Facebooku, aby proste videli za tým živých ľudí, ktorí tým prešli a možno im budú vedieť povedať svoju skúsenosť. Ale fakt zase sa vrátim k tej knihe, že si myslím, že veľa je v tomto pomôcť. A kedy vznikol teda nápad prísť s knihou a možno takýmto spôsobom zdieľať tie svoje osobné príbehy? To bolo niekedy minulého roku. My máme často stretnutia, rozprávame sa o všetkom možnom, tak raz niekto povedal, alebo už aj dlhšie sme o tom hovorili, že ako vlastne dostať na verejnosť tie naše príbehy, aby to malo čo najširší zásah. No tak jedna z možností je kniha. A vy ste vlastne spomínali, že vašim cieľom bolo vytvoriť aj ten bezpečný nejaký priestor, kde sa môžu ľudia pýtať rôzne otázky, ktoré ich o tejto téme zaujímajú. A vy ste si určite za to obdobie, myslím, že 4 roky fungujete, tak za to obdobie 4 rokov museli vypočuť nespočetné množstvo osudov a príbehov. A bolo to vždy pozitívne, alebo teda ten koniec tých príbehov bol pozitívny, že tí rodičia nakoniec to dieťa prijali a boli ochotné ho akceptovať také, aké je, alebo ešte stále ako spoločnosť sa potrebujeme niekam posunúť a jednoducho vysvetľovať. No, určite sa potrebujeme posunúť, vysvetľovať. A nie všetky príbehy sú úplne pozitívne, lebo stáva sa, že ak sa toto stane, ak jeden z tých rodičov nie je schopný vlastne prekonať tie predsudky a to všetko, ten nános, ktorý nám proste, to prostredie, v ktorom žijeme, na nás natrie, tak sa aj zvyknú rozpadnúť tie manželstvá. Máme potom skúsenosť, my sme boli spolu s Lenkou v IPčku Prešovskom, čo je taká vlastne IPčko poradňa pre mladých ľudí a tam nám hovorili mladí ľudia, že ich rodičia proste to neakceptujú, tvária sa, že to nevidia. My napríklad máme v práci, alebo ja mám ešte také združenie, ktoré pomáha ženám zažívajúcim násilie a naša psychologička robí školskú psychologičku a hovorila, že je niekoľko prípadov detí na školách, ktoré evidentne sú transrodové alebo sú opačne orientované a tí rodičia to nepríjmajú, robia proste tým deťom v zásade peklo zo života a tým ich strácajú v podstate, takže nie sú tie príbehy všetky pozitívne. Ale v tom našom ZRP, ako členstvo naše, tak tam je drvivá väčšina, ale teraz uvediem jeden príklad. Je medzi nami jedna členka naša, ktorá o tom, že má transrodového syna, tak sa rozprávala len s druhým synom a manžel to ešte nevie. A ani veľmi s tým bojuje, ako mu to má povedať. Takže ja verím tomu, že keby ten manžel raz prišiel na naše stretnutie, my máme také víkendovky, takže že by sa to zmenilo, lebo máme jeden taký nádherný príklad a oni sú tu na manželia Zaklajovci. Tu je ich príbeh a ten otec Peter
na to stretnutie prišiel ako zrútený a ja nemôžem, ja neviem, ja mám predsa dceru Patriciu, ja nemôžem mať syna Patrika, to je vylúčené, to ja neviem, ale ja by som aj chcel, ale nemôžem. A po 2 dňoch, keď sme odchádzali, nám oznámil, že zmenil si v kontaktoch meno Patricia na Patrik, aj mu zavolal, aj ho tak oslovil a všetci sme začali plakať tam. To bol taký silný moment, že naozaj treba rozprávať. Alebo si predstavte rodičov transrodovej dcery, ktorí žijú na Orave, v malej obci, 200 obyvateľov. A oni prišli tiež na naše stretnutie a ten otec tiež bol akože úplne zrútený, rozbitý, povedal, no akože s tým presvedčením, že je to niečo chore, že prečo sa to muselo stať. A teraz som bola na stretnutí vlastne tej stredoslovenskej pobočky a prišla aj s tou dcerou. Bolo ako vidieť na nich, že sú radi, že konečne sa našiel priestor a nejakí ľudia, ktorí to akceptujú, lebo sú v zásade v tej komunite veľmi opustení. S dovolením by som vás upozornila, tu je takýto letáčik informácia, ak si myslíte niekto z vás, že poznáte niekoho v okolí, že by mu pomohol taký kontakt, že sa s tým trápi, tu je vlastne naša webová adresa, tak sa môže na nás nakontaktovať. Alebo necháme aj svoje adresy prípadne? Môžete aj tie letáčiky vlastne po skončení tu môžu ostať a keď by náhodou ešte niekto prišiel, lebo môže sa stať, že sa k niekomu informácia o tom, že sme tu dnes takéto stretnutie mali, nedostane, alebo teda nedostala, tak príde sa informovať neskôr. Ja napríklad tiež, ako som mala priateľku, ktorá dlhé roky, kamarátka, kolegyňa, v škole sme sedeli oproti sebe, rovnako staré deti má a ona o svojom synovi akože sa nám zdôverila ďalším kamarátkam pred rokom. A ja to už rozprávam dlho a mala nejakú stopku, zábranu. Nedá sa to nikomu zazlievať, samozrejme. To nikomu v živote by mi nenapadlo. Áno, zazlievam jednu vec, ježiš, ja som si zobrala slovo, pardon, posledná veta. Zazlievam, ale to sa možno nemá, že keď sú schopní rodičia niektorí a sú takí, že ideš preč z nášho domu. A sa to aj stane. Vtedy si myslím, že je dôležité si uvedomiť, že deti, minimálne dospelé deti majú právo sa odstrihnúť od rodičov, keď sú tí rodičia z nich ubližujúci. Nám ešte v našej kultúre nám nerobí dobre stále tá predstava, že si musíme vážiť otca, matku svoju. Áno, je to super, ak ten otec a tá matka sú rodičmi, ktorí bezpodmienečne prijímajú svoje dieťa. Ale ak sa správajú ubližujúco, tak ja si myslím, že je celkom legitímne, aby si tie deti, tí dospelí ľudia, ktorí chcú ísť vlastnou cestou, našli svoju rodinu. Lebo... To áno, ale aby neboli vyhodení vlastnými rodičmi, to je to smutné. Jasné, niekedy je pre tie deti lepšie, keď z tej rodiny odídu. Áno. A možno, že po rokoch sa tá situácia zmení, že keď každý má čas trošku spracovať. Áno. Už tu vlastne bolo povedané a je tu vlastne ďalšia moja otázka. Vy ste, pani Apolónia, hovorili o tom, že naša spoločnosť ešte ako tak zvláda tú tému gejovia a lesby, ale ako náhle sa prídem, alebo sa začne rozprávať o rodovej príslušnosti a o tom, že sa niekto cíti byť vnútorne, že tá jeho identita ako keby nesúhlasí s tým výzorom a že jednoducho sa cíti inak, tak už to tá spoločnosť ako keby, že to už je stopka, že akože ešte toto áno, ale toto už teda pre mňa nie. Aké mýty alebo prípadne predsudky vy ako združenie ešte stále musíte búrať? Tak najčastejší mýtus je, že si to vymýšľajú, že od rozkoše nevedia, čo so sebou. Inak všetky tie mýty sú výborne popísané v tej knihe, také, že to prišlo zo západu, potom, že sa to dá riešiť, že existujú tie terapie rôzne, ktoré ich vyliečia z toho, či už z ich opačnej orientácie alebo z tej transrodovosti. Toto sú veľmi časté také mýty a bohužiaľ niekedy prechádzajú do praxe rôznych neviem ako sa presne tie terapie nazývajú, ale sú podporované. Konverzná terapia sú podporované niektorými školami,
ktoré ja považujem za pavedecké, teda aj v oblasti psychológie a poradenstva. Takže toto je také veľmi časté u nás. Ešte jeden mýtus by som prečítala. Nie je tu. O deťoch, že vôbec to na nich, lebo momentík. Alebo ešte sa často stáva, to Pohľadu sa stalo dieťaťa. tiež mojej priateľke, ktorá má vlastne 2 deti. Syn je nebinárny a dcera je lesba. A ona sa často stretáva s tým, lebo je tiež veriaca, tak sa vlastne dozvedá, že zlým spôsobom tie deti vychovávala, že je to problém výchovy, že vlastne ona ich vychovala týmto spôsobom. Tu takýto mýtus, že keď deti vidia 2 mužov držiacich za ruky, môžu sa stať tiež gejmi alebo lesbami. Nie je to pravda, výskumy potvrdzujú a tak ďalej. A tu k tomu napísala poviedku moja vnúčka, ktorá vnímala svojho strýka, že tam chodí s priateľom. A nádherne to napísala, že absolútne na to nemalo to žiaden, a ona to brala ako normálne. Nič. Dobrou Pokiaľ správou nie- pre Slovensko pokiaľ- je, že tí mladí už to nemajú takto. ale Že to, veľmi že... to možno riešime my, hej. ale tá mladšia generácia je to lepšie. Áno, Chodíme a veľa po školách. kazia to dospelí. Tomu dieťaťu to ani na by neprišlo, že niečo nie je, že to je iné. No áno, že iné, ale tí dospelí do toho vstupujú. A ešte nejaké tie konvencie, Hej, ktorých ako spoločnosť. Ja vlastne Áno. vo vlastnej rodine ešte stále mám problém, pretože súrodenci oni prijali, že OK, si gay, ale do určitého bodu, hej? Že pokiaľ je sám, že pokiaľ nemá žiadneho partnera a vlastne, že je to OK, hej? No ale už keď napríklad to už sa týkalo aj volieb alebo proste toho politického názoru a že teda by mohli teda svojim politickým názorom prispieť k tomu, aby títo ľudia sa mali lepšie na Slovensku, tak vlastne volili strany, ktoré absolútne teda túto otázku nemienia riešiť, že by títo ľudia mali mať aj v zákone nejaké práva priznané, že teda či by mohli v tom partnerstve žiť, alebo už, ja neviem, adopcie detí, alebo proste akákoľvek téma alebo otázka, ktorá sa týka LGBT, či už týchto párov, alebo teda transrodových ľudí. No a vlastne stále sa s tým borím a narážam na to, že vlastne aj moji súrodenci akože to vnímajú, že ale predsa asi sa to dá liečiť, lebo že to asi môže byť zavinené niečím, hej. Takže vlastne dosť to mám také komplikované, hoci všetci sa tvária, že super, akože je to výborný chalan, ako všetci ho máme radi, ale a už je to je to také a už potom sa nemáme vlastne o čom rozprávať, dá sa povedať, no. To ma mrzí veľmi. Možno taká ťažšia otázka, ako vás zasiahol 12. október 2022 a to, čo sa stalo pred teplárnou? Ja sa asi snažím to vytiesniť, lebo na to veľmi spomínam, lebo môj syn žije v Bratislave a ja som sa to dozvedela dosť rýchlo, lebo sa to objavilo na Facebooku, a keďže som vlastne v tých skupinách týchto ľudí, tak ja som mu telefonovala, on mi asi 2 hodiny nebral telefón. A to vtedy naozaj cítite takú živočíšnu hrôzu. Takže tak rada o to hovorím a dúfam, že sa to nezopakuje a že snad ľudia pochopia, že to boli niečie deti a že neurobili nič zle. Proste. To nerozumiem tomu, ani tomu nechcem rozumieť a dúfam, že keď proste ľudia viacej budú tej téme rozumieť a budú viacej o nej hovoriť. Nehovorím, vždycky sa nájde nejaký extrémista všade na svete, ale toto bolo ťažké pre mňa, no pri celom mojom liberalizme musím povedať, že toto myslím si, že to nemám spracované dodnes. Ak nechcete odpovedať na túto otázku, je to v poriadku. Pre mňa, áno, tiež som sa v noci, lebo na Facebooku, tak des a hrôza.
A len ako, vedela som, že môj syn je v Luxemburgu, ale som si prijala, aby tam nebol nikto z jeho priateľov, aj keď to je také hrozné, že tak dobre, že jeho priatelia, ale veď sú tam iné deti, hej, to zase si človek uvedomí, že čo to je za rozmýšľanie, hej. Ale najprv taký ste sebeckí v takýchto situáciách asi, alebo možno, že neviem, že nebolo tam moje dieťa ani jeho kamaráta, ale boli tam iné deti, hej, tie dve deti tiež chýbajú teraz. A najviac ma úplne rozhodil ten postoj cirkvi, že a kto vie, akí boli a čo. To čo si dovolujú títo ľudia? To čo to je? To kde je kresťanská láska nejaká? To sa vôbec nehambia. Som hrozne rozčúlená, už ďalej nepokračujem. No, vlastne náš syn, alebo teda môj syn bol v tom čase tiež v Anglicku. No a takisto sme to prijali ako, že teda niečo hrozné, že aj s manželom sme to... No a vlastne sme potom volali so synom a on sa tak sťažoval, že aké to je strašné, že čo sa stalo a vlastne veľmi teda mal z toho taký ako psychický taký šok, teda veľký šok zažíval, lebo hovorí, no nikto mi nezavolá, však aj tu som to spomenula, že nikto mi nezavolá, nikoho nezaujíma, že ako ja sa mám, že úplne bol z toho ako zhrozený samozrejme a on je učiteľ, tak hovorí, však ja som v škole, ja som to úplne nezvládal, však ja som na deti kričal, že až kolegyne sa ma pýtali, že či som v poriadku, že čo sa mi stalo, že úplne ako bol hotový z toho. No a samozrejme, keď im teda to rozpovedal, že čo sa stalo, tak akože či nepotrebuje pomoc, že či nechce volať, či nech si zoberie voľno, alebo nech ide za niekým, ako za nejakým odborníkom, aby ho teda dali do poriadku, lebo bolo to veľký šok pre neho, ako to, no potom, no samozrejme, že sme boli radi, že je tiež ďaleko, no ale je to niečo hrozné, takéto. No a vtedy vlastne som sa rozhodla, lebo som teda nebola členka združenia, tak vlastne vtedy som sa rozhodla a som aj sa stala členkou, že vlastne som cítila tú potrebu, že musím sa rozprávať s ľuďmi, ktorí ma môžu podporiť a s ktorými môžem teda ako byť tak v súlade. Prepáč, len som chcela povedať, že sa posúvajú veci, alebo som spomenula, keď to hovoríš, my sme ten víkend potom išli s celou rodinou, sme sa boli bicyklovať v Jure a išli sme na bicykle, môj syn nechcel a potom hodil bicykel a začal strašne kričať, taký bol úplne až agresívny, že som bola z toho proste vyhodená a potom nebavili sme sa o tom veľmi, ale vedela som, z čoho to pramení a veľmi sa mi páči, to som chcela povedať, že pracuje v takej súkromnej firme a tam mu poskytli terapie, zaplatili mu normálne terapeuta, takže tá krízová intervencia už sa našťastie berie ako súčasť aj našich životov, minimálne v niektorých sofistikovanejších miestach tejto krajiny, takže za to som bola veľmi rada. Lebo si myslím, že naozaj, možno aj my by sme to potrebovali čiastočne, ale určite gejovia a lesby, ktorých sa to dotklo veľmi bytostne. Som chcela doplniť, Katku, že práve po tomto útoku tam prichádzalo v každý deň nejaká prihláška. Že tí rodičia pocítili tú potrebu sa spojiť a držať sa spolu navzájom. Tak ja verím, že určite do toho prispieje aj tá kniha, že to dodá odvahu a nádej tým ľuďom, ktorí sa možno vysporiadávajú s tou situáciou a ja si myslím, že by sme si mohli opäť prečítať niečo. Ja. Tak teraz sa posunieme o 5 rokov dozadu od tej súčasnosti. Nachádzame sa v sobášnej sieni, kde má o chvíľu prebehnúť akt uzavretia manželstva. Je to jeden z najkrajších momentov v živote človeka, ktorý sa rozhodne spojiť svoju budúcnosť s niekým, koho miluje, dôveruje mu, s kým si chce vytvoriť spoločný domov. Tento moment je rovnako významný pre rodičov, teda aj pre mňa. A ja si ho vychutnávam plnými dúškami, pretože pred oddávajúcim stojí môj syn
a jeho budúci manžel. Na začiatku príbehu mal náš syn o 25 rokov menej. Dnes je to dospelý človek, z ktorého obaja s manželom máme radosť, rovnako ako aj z našej céry. Veľkým zadostučinením ma naplňajú pochválne slova o synovi, ktoré počúvam pri stretnutiach s rôznymi ľuďmi. Zdá sa, že otázky, obavy, dilemy v súvislosti s našim synom sú v tejto chvíli z väčšej časti zodpovedané. Naďalej zostávajú nezodpovedané otázky, ktoré súvisia s neprestávajúcimi prejavmi nenávisti voči LGBT ľuďom, ktoré sa neustále objavujú vo verejnom priestore. Na záver sa mi žiada vyjadriť jedno poznanie. Počas mnohých rokov, keď som sa zoznamovala s LGBT plus ľuďmi a bližšie ich spoznávala, som medzi nimi našla obdivuhodné osobnosti, ktoré svojou prácou, postojmi a charakterovými vlastnosťami môžu byť príkladom pre ostatných. Nádherné ľudské bytosti, ktoré robia svet lepším a krajším. Postupne som sa odvážila rozprávať s priateľkami, kedy som začala odhaľovať inakosť môjho syna. Nachádzala som porozumenie a dokonca až obdiv a povzbudenie. Posilňovalo ma to. Niekedy sa už aj na mužov začínam pozerať optikou svojho syna a predstavujem si, či by sa mu tento alebo tamten páčil ako životný partner. Mám ale pocit, že celková klíma v spoločnosti je však iná. Tí, čo by mohli niečo zmeniť, mlčia. Politici s pochybnou etikou rozhodujú, či má niekto, kto je iný, právo na život, ktorý je im prirodzený. Najviac ma bolí, že tí, ktorí sa odvolávajú na Boha, inakosť odmietajú asi najviac. Prikázanie lásky, miluj svojho blížneho ako seba samého, prestáva platiť. Dokonca sa neboja vysloviť nepochopiteľné súdy či obvinenia. Pripadá mi, že happy end je ešte veľmi ďaleko. Napriek tomu však nikto nevezme späť tieto vety vyrieknuté kňazom pri krste, kňazom pri sviatosti krstu môjho syna. Vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. A teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Amen. Bez ohľadu na to, či je ľavák alebo pravák, gej alebo hetero, je to naše dieťa Boží dar. V poslednom čase uvažujem nad tým, že by mi bolo veľmi smutno, keby opustil túto krajinu, ale bola by som spokojnejšia, keby žil v liberálnejšom svete, ako je ten náš malomestský, maloslovenský. Aj keď už prvé reakcie na jeho inakosť boli v mojom okolí pozitívne. Veľmi ma potešila i dojala moja kolegyňa, keď mi povedala, že náš syn má šťastie, že sa narodil práve nám. Dnes už viem úplne otvorene hovoriť o jeho orientácii aj s ľuďmi, ktorí netušia, ako vedia slova zraňovať. Ak počujem narážku, fór alebo inú miernu formu homofóbie, ozvem sa. Väčšina ľudí v našom okolí to chápe. Máme liberálnu bublinu, veď sme si ju sami vytvorili. Tých, ktorí nechápu a hlavne nechcú pochopiť, že ich náš syn a jeho orientácia nijako neohrozuje, som vymazala, a nie len zo sociálnych sietí. Našťastie ich nebolo veľa. Absolvovala som aj jedno posedenie pri pive so starým kamarátom, ktorého považujem za dobrého človeka, ale jeho príspevky na sociálnych sieťach ma zraňovali. Pozvanie prijal, aj keď bol vopred varovaný, o čom sa budeme rozprávať. Výsledkom bolo, že po mnohých rokoch sme sa dlho a otvorene rozprávali nielen o mojich skúsenostiach so synom gejom, ale aj o jeho komplikovanej rodinnej situácii a vlastne vďaka tomu sa nám vrátili staré časy otvorených debát. Také priateľstvá mi pomáhajú. So známymi sa stačí pozdraviť. Ja mám ešte jednu otázku na záver, ale kým sa k nej dostanem, tak chcem dať priestor aj vám. Ak vás niečo zaujíma, chceli by ste sa opýtať, tak pokojne môžete. Ja by som sa chcela opýtať, či sa vám stalo, že sa vám ozval niekto, koho dieťa ešte povedzme neprešiel coming outom, ale ten rodič už mal pocit, že možno sa tam niečo deje a že teda čo má urobiť ešte predtým, než sa to stane. Či vás aj takí ľudia vyhľadávajú, takí rodičia?
možno nie, neviem. Možno všetci prídu až vtedy, keď už sa to udialo a už potrebujú sa o tom rozprávať alebo zdieľať skúsenosť. Neviem o tom, že akože má také tušenie, ako som ja mala, hej, napríklad, a že by chcel o tom hovoriť. Nespomínam si na nikoho takého. Ja mám takú jednu pani, ktorá, akože neviem, myslím si, že neviem, že či vôbec vie, že som členka ZRP, ale asi vie o našom synovi, tak sa ma nenápadne vypytuje. Ale bez toho, aby to konkretizovala, tak si stále tak pýta, že ako to bolo u nás, ako to on má, že ako žije, a tak si stále tak vzdychne. Čakám, no. Ono je dôležité aj v tejto téme, ako vo všetkých takých tých bytostných témach, ktoré sa dotýkajú toho najvnútornejšieho z nás, rešpektovať tempo toho druhého. Každý máme svoje tempo. No, však ty si spomínala ako reakciu tvojho manžela na otca, keď hej, že ktorú myslíš, keď sa narodil? Hej, že budeš mať vnukov a že nakoniec, jak to dopadlo? Neviem, čo konkrétne myslíš teraz. No, že tvoj muž potom povedal, no a čo keď bude gej? No to hej. To akože keď sa to s tým nesúvisí. Hej, ale akože že také, že vlastne... Hej, keď sa nám syn narodil, lebo ja som aj môjho syna, samozrejme, keď už hľadáte nejaké dôvody, tak aj muža svojho som obvinila, že on za to môže. Lebo keď sa narodil náš syn, tak môj svokor bol vojak z povolania a keď odchádzal taký šťastný, že rod sejku nevyhyne, tak pred dverami výťahom a môj syn povedal, ako vieš, možno bude gej. Som hovorila, že ho zaklial. Asi za to nemôže. Asi mu to už odpustím, takú hreku. Hej, ak ešte môžem, keď som to dobre pochopila, tak chodíte s touto knihou aj na stredné školy? Ešte nie. Aha, že chcete. Tá kniha vyšla kedy? V apríli? V apríli vyšla, no je to náš sen, ale zdá sa, že neuskutočniteľný. Pretože možno nájdeme iný spôsob, ako ty si našla, že nie priamo na tú školu, ale mimo školy. Ja som už robila taký prieskum si jeden na mojej bývalej škole a kolega mi povedal, že určite pani riaditeľka by to nedovolila, pretože sa obáva reakcií rodičov, ktorí by boli proti tomu, aby sa spustilo z toho také niečo, čo by som tej pani riaditeľka ani neprijala. Nemyslím si, že to bude na každej škole. Ale nejako ináč to urobiť, že dať vedieť tým študentom, že sa môžeme stretnúť mimo. Priamo na škole určite nie. Myslím si, že nie. A je to veľká škoda. Je to veľká škoda. Môžem sa spýtať, že ak by to nebolo pre študentov, ale skôr pre rodičov, či by sa dalo zorganizovať niečo pre rodičov? Určite áno. Toto my by sme veľmi chceli. Veľmi radi. Ja osobne si myslím, aj my asi všetky tri, čo sme tu, tak máme takú ambíciu, čím viacej ľudí osloviť a naozaj hlavne, fakt ako som povedala, za tými Tatrami, lebo je úplne iné byť rodič takýchto detí v Bratislave a úplne iné v Stavčíne, takže by sme fakt boli radi, keby sa také stretnutia organizovali, keby ste nám s tým pomohli, keby ste vedeli, tak určite sme ochotné prísť. No ja by som chcela urobiť takéto stretnutie, vlastne už som rozprávala s pracovníčkami z knižnice v Ranovskej. No ale tým, že vlastne tá situácia týchto akcií a aktivít je taká, že oni musia posielať na kraj, na schvaľovanie všetky projekty, všetky témy a vlastne oni to tam odsúhlasia, teda, že tento projekt sa môže zrealizovať alebo nie. Tak teda sme sa rozhodli, že zapracujeme to do témy ľudských práv, ne? Hej, ľudské práva a tá intersekcionalita, že teda ako žitie, alebo teda, že by sa účastníci, dobrovoľníci samozrejme postavili do role nejakého človeka, že dostali by teda ten jeho životopis, alebo teda takú charakteristiku toho človeka. A vlastne potom by bola časť, že by odpovedali, ale teda len tým, že by posúvali, buď že by dohadzovali guličky, alebo proste nejakým spôsobom, aby sa teda
dostávali na nejakú pozíciu, že buď by stagnovali, alebo by išli hore. No a vlastne, že by sa teda rozoberala tá téma, že ako to vieme poňať v sebe, ako sa vieme vžiť do tej situácie a vlastne teda ako by sme mali reagovať. Že či to zvládame, tú reakciu, takže dúfam, že sa nám to podarí. Takže to by sme chceli ako začiatkom, alebo teda prvej polovici septembra urobiť, ale s tým, že teda bude tam aj otázka židovská, otázka teda rómska a teda že menšiny ako áno, že takto, ako že by to malo byť priechodné, takže verím, že sa to podarí, no ale zatiaľ sme to tak, že teda 18 a vyššie vek, že maturanti alebo teda tieto deti by mohli buď samostatne ako jedno sedenie mať, ale tiež skôr si myslím, že treba ešte pôsobiť na rodičov, aby teda oni si ten názor v prvom rade utriasli, že kde sa nachádzame. No, tá teda... skratka LGBT má teraz na Slovensku veľmi taký negatívny náboj, lebo po Rómoch a po migrantoch je teraz táto skupina, ktorá je najväčším problémom Slovenska. A my v rámci teda mojej práce chodíme do škôl, robíme prevenciu násilia v párových vzťahoch, takže hovoríme veľa proste o mužsko-ženských vzťahoch, rodovej rovnosti. A mnohokrát prvá reakcia školy je, áno, tešíme sa, príďte, ale nespomínajte tému LGBT. Tak či tak tá téma sa tam vloží istým spôsobom, žiaci ju samozrejme vyťahnú, ich to zaujíma, takže tak či tak o tom hovorím. Je to naozaj ťažké, tak akože asi by sme narazili mnohokrát, keby sme hovorili, že len s touto témou chceme ísť do škôl. A v tých knižniciach je to rôzne, alebo najmä teda knižnice, ktoré sú pod Prešovským samosprávnym krajom, čo je aj vaša knižnica, tak viete, kto je predsedom samosprávneho kraja. Má v tom jasno. Ešte nejaké otázky? Ja by som sa chcela opýtať, že či v rámci spoločnosti je nejaká taká kategorizácia, že napríklad byť lesbičkou je lepšie ako gejom. Hej? No, lebo ste spomínali iba to, že transrodoví ľudia a gejovia, hej, že tu sme sa zastavili, transrodoví už nie. A že či to funguje aj týmto spôsobom, že tí rodičia napríklad lepšie príjmajú, keď dcéra je lesbička. Je to tak, alebo nie je? Lesba sa hovorí, to už som bola upozornená. Aj my sme sa naučili, ja som to tiež nevedela, tiež som to takto použila, takže my sa učíme tiež, nie? A nemyslím si, že je nejaký rozdiel lesba a gej. Obvykle sú tí, aspoň moja skúsenosť je, poznám niekoľkých rodičov, matky, lezieb a nie sú z toho tiež veľmi šťastné. Tam ide taká zvláštna myšlienka prvá, že nebude mať vnúčata. Lebo my ženy, keď prídeme do istého veku, všetky chceme byť babky a to zvykne byť také, že wow, že žiadne vnúča. A potom sa začneme rozprávať, že je to možné, i keď samozrejme na Slovensku, tu sme sa vrátili k téme vlastne ľudskoprávnej, že naše deti nemajú plné práva. Hej. Môj syn sa nemôže oženiť a nemôže si adoptovať deti, čo inde vo svete môže, ale aj na Slovensku máme, ako sa volá tá organizácia, Duhoví rodičia? Áno. Takže sú rodičia, ktorí sú gejovia a lesbia, majú deti, spolu vychovávajú, ale viete, je to také na hrane legislatívy a nemajú plné práva vlastne rodičovské. Ale nemyslím si, že by nejak Ale ani tie deti nemajú práva. No jasné, hej. No. Ale otázka bola, že či je nejaký rozdiel pri príjmaní gejov a lezieb, naozaj si myslím, že tam rozdiel veľký nie je. Tiež si myslím, že pri tom príjmaní rodičmi, že rozdiel nie je, ale že verejnosť skôr príjme lesby ako gejov. Aha. Že v tom trošku ja cítim rozdiel. Lebo to je také ako, že ženy, že sa dajú kamarátia. Hej, to je také, ale keď ja som chodila na strednej škole, som mala veľmi dobrú priateľku a my sme niekedy v meste išli za ruky. Hej. Ale to bolo ako prejav nášho priateľstva, že fakt sme sa mali veľmi radi, domov navštevovali, pomáhali. Proste teraz už by to bolo celkom ináč prijímané. Ale u tých lezieb ako okolie skôr prižmúri oko. Tak skôr asi o tom až tak nevedia.
Nie, ale keď vidia dve ženy Aj. a dvoch mužov. Tak možno tak, jak ty hovoríš, že vlastne to tak nebije do očí. Hej. Ale ľudia, ktorí majú s touto témou obrovský problém, tak si myslím, že im je to jedno. Oni to, tá miera neznášanlivosti je asi rovnaká, sa obávam. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, tak teda ja položím tú moju záverečnú. V knihe vaša spojenkyňa Miriam Bieliková hovorí: nerozhodujeme o tom, aký sa rodíme, ale ako sa k ľuďom správame. Aké je vaše posolstvo, s ktorým by ste chceli, aby ľudia z tejto besedy odchádzali dnes domov? Možno, že by som To bude závisieť, tú poslednú akými vetu, očakávaniami prišli. tú poslednú vetu toho otca, že ja milujem tvoju dušu, v akomkoľvek tele je oblečená. Je to úplne jedno. A druhé posolstvo nie je ani tak posolstvo, ako moja prosba. Kedykoľvek budete mať príležitosť zareagovať na túto tému, my by sme boli radi, keby to už nebola téma, ale žiaľ ešte stále je, zareagovať, keď počujete nejaký vtip, ohraďte sa, prosím, ja prosím. Keď sa objaví tá téma, prípadne nejakú skúsenosť, ak poznáte nejakých ľudí, alebo svoj názor na to, prečo by sme mali niekoho odsudzovať za toto. Veď kvalita človeka sa nemeria predsa Orientácia. prosím. Že jeho orientácia. Áno, ale aký ten človek je a čo. A ešte druhé posolstvo, alebo tretie, už neviem, oni nás robia lepšími, oni nám nastavujú zrkadlo. Tak by sme si ich mali aj vážiť za to viacej. Ďakujem. Ja sa zase na veci zvyknem tak aj pozerať z pohľadu spoločenského, tak každá krajina je len taká dobrá, ako vytvára podmienky pre menšiny. Veľmi by som chcela, aby sa gejovia, lesby, týrané ženy, ľudia s handicapom, všetci iní, ktorí sú ADHD, ktorí majú rôzne diagnózy, aby sa tu cítili dobre. Tak s týmto posolstvom, keby sme odišli odtiaľ a robili preto v rámci našich možností všetko, čo môžeme. Minimálne napríklad pri tých voľbách sa zaujímali, čo ktorá strana v tejto téme ponúka. Lebo je obrovský rozdiel ísť len tu na zahranice do Rakúska a ísť do Hanušoviec. Tak asi. A aby sme teda ľúbili svoje deti a seba navzájom, aby sme sa naučili počúvať, lebo všetci veľa rozprávame, akože aj my tu dneska, ale hlavne, aby sme sa naozaj počúvali a nie len ušami, ale aj srdcom. No presne, ako aby sme sa naučili počúvať v prvom rade, že nie podľa toho prvého dojmu reagovať, že tak toto je určite niekto, že je normálny, lebo má neviem, čo na hlave, ale poznať tú jeho dušu a vlastne aj aký to je človek, lebo pak niekedy ten vám môže prvý pomôcť v nejakej tiesni, alebo bude ten prvý, ktorý vám pomôže a ten najkrajší si nebude chcieť ruky zašpiniť, alebo má pekné nové šaty. A ešte možno pre Slovensko dôležité si uvedomiť, že zlo je vždy aktívne, dobre sa len bráni, tak sa bráni. Ďakujem veľmi pekne Kataríne Martonovej, Apolónii Sejkovej a Elene Martinčokovej za to, že tu dnes s nami boli. A ak sa chcete možno ešte medzi štyrmi očami porozprávať, tak pokojne. Zoberte si letáčik a samozrejme si môžete dnes kúpiť aj knižku. Ďakujeme pekne, že ste prišli.